Ahojte! Dnes sa budeme rozprávať o vzťahoch. Vzťahy, veľká téma. Každý z nás má nejaké vzťahy. Ak máš šťastné, láskyplné vzťahy, tak ti gratulujem. Ak nie, tak počúvaj toto video ďalej, pretože ti dá určite nejaké odpovede na tvoje otázky. A v prvom rade, čo chcem povedať je, že keď si kladieš otázku, že prečo mám také vzťahy alebo taký partnerský vzťah, ako mám, tak môžeš vďačiť svojmu detstvu. A prečo? Hneď vysvetlím. Na základe programov a presvedčení, ktoré máme z detstva, ak samozrejme na sebe nejako nepracujeme, tak vyhodnocujeme celý náš život. Ideme na autopilota a priťahujeme do nášho života stále rovnaké alebo podobné situácie, ľudí a vzťahy. Ak príde niečo iné, možno často aj niečo lepšie, tak si to podvedome sabotujeme. Prečo tomu tak je a čo s tým, tak to si povieme v dnešnom videu. Mnoho z vás si v určitom období svojho života možno uvedomilo, že žije podobný život ako ich rodičia, prípadne, že majú podobné vzťahy, ako mali vaši rodičia. A tí z vás, ktorí sú vedomejší, si možno uvedomili aj to, že možno zažívajú alebo zažívate podobné pocity alebo situácie, aké ste zažili v detstve. Môže ísť o strach z opustenia, prípadne samotné opustenie partnerom, alebo zradu a podobne. A to, že vyhľadávame alebo priťahujeme podobné partnerstvá, aké mali naši rodičia, alebo aj zážitky alebo pocity, ktoré sme mali v detstve, tak to nie je náhoda. Ide o podvedomé programy a my priťahujeme do nášho života partnera, ktorý väčšinou spúšťa tie bolesti a traumy, ktoré sme zažili práve v detstve. A nie preto, že by nám chcel nejako vedome ublížiť, ale je to preto, lebo nám má posvietiť na tie naše bolesti a zranenia, aby sme si ich hlavne my zvedomili a vyliečili a možno, aby sme sa posunuli v živote ďalej a rozhodli sa vedome pre iné vzťahy a iný život. Nie nadarmo sa totiž to hovorí, že žena si priťahuje partnera na obraz svojho otca a muž si priťahuje partnerku na obraz svojej mamy. Prečo to tak je? Tak v prvom rade je to tak preto, lebo vzťahy s našimi rodičmi sú naše primárne vzťahy. Sú to tie prvé vzťahy, ktoré sme vôbec mali. A v druhom rade je to preto, lebo náš mozog hľadá to, čo pozná. A aj keď je to častokrát toxické, že ide o nejaké toxické vzťahy alebo toxické situácie, tak v tom radšej zotrváva, pretože už vie predpokladať, že čo sa bude diať ďalej, keďže to pozná už z detstva. A aj keď častokrát možno by sme mohli ísť do partnerstva s iným mužom alebo ženou a bol by to krajší vzťah, kvalitnejší vzťah, tak to podvedome sabotujeme, ako sme si povedali. A je to preto, lebo náš mozog to nepozná, teda nevie predpokladať, čo by sa tam dialo. Možno predpokladá, že by to bolo horšie a už len preto, že je to pre neho niečo nepoznané, tak to sabotuje a radšej sa dáte do vzťahu s partnerom, s ktorým budete prežívať podobné pocity, ako ste prežívali v detstve. To je tá časť nášho mozgu, ktorá je plazí mozog. Možno ste o tom už aj počuli. No a čo teda s tým? Čo s tým robiť, ak takto nechceme ďalej žiť, alebo ak chceme mať lepšie partnerstva a zažívať kvalitnejší život? Ale keď už sme si to dali na príklade vzťahu, tak zostaneme pri tých vzťahoch. Tak v prvom rade sa treba rozhodnúť. Rozhodnúť sa, že chceme žiť iný, kvalitnejší vzťah. A jasne si definovať, aký vzťah chceme mať, aký vzťah chceme prežívať, aké pocity tam chceme mať a kľudne si definujte aj, akého partnera chcete stretnúť. Taktiež si definujte, akým človekom chcete byť, aké kvality chcete mať, pretože to nie je len tak pritiahnuť si
alebo naladiť sa na kvalitného partnera, ktorý vám príde do vášho života, je potrebné pracovať aj sám na sebe. Ale to si povieme trošku neskôr. Ale jednoducho je dôležité si to jasne definovať, pretože mnoho ľudí vám, keď mám sedenie napríklad, mnoho ľudí mi vie povedať, čo nechce. Ale keď sa ich opýtam, čo chcú, tak nevedia mi povedať, nevedia mi to zadefinovať. A toto je veľmi dôležitý bod. Ak chceme zmenu v našom živote, tak je potrebné si presne zadefinovať, čo vlastne chceme žiť a zažívať. Druhý taký dôležitý bod je napísať si presvedčenia, ktoré máme v súvislosti s našimi vzťahmi. A keď si ich tak napíšete, tak budete prekvapení, že viac presvedčení, to, čomu veríte, bude negatívnych ako pozitívnych. A to potom vaše vzťahy ovplyvňuje, pretože vieme, že jediný limit, ktorý máme vo svojom živote, je naša myseľ a na základe toho, aké máme presvedčenie, tak taký život aj žijeme. Také vzťahy prežívame. Takže napíš si tie presvedčenia, ktoré máš a potom zhodnoť, či ich chceš vôbec mať vo svojom živote, či im chceš ďalej veriť a či ich chceš ďalej žiť. Tretí bod. Vyrieš si vzťahy so svojimi rodičmi. Áno, viem, často sa to nedá. Či už preto, lebo možno boli naši rodičia toxickí, aj keď o tomto nerada rozprávam, pretože rodičia nám dali to najviac, čo mohli, a to je život. A ďalšia vec, robili to najlepšie, čo vedeli, pretože v prvom rade oni neboli rodičmi, ale žili svoj vlastný život. Boli to ženy a mužovia, ktorí častokrát zažívali aj ťažké životné situácie a museli byť zároveň rodičmi a správať sa zodpovedne. Samozrejme, nie vždycky to tak bolo, v mnohých prípadoch to bolo úplne inak a preto nechcem otvárať túto tému, pretože by to bola otvorená téma v téme, takže o tom sa môžeme niekedy inokedy porozprávať. Ale ak si nevieš vyriešiť vzťah so svojimi rodičmi osobne, tak kľudne kontaktuj nejakého terapeuta, kouča, napríklad aj mňa. Vieme sa na to pozrieť. Ja napríklad som si poriešila takto vzťah s otcom, ktorý je už mŕtvý, a vyriešila som si to cez rôzne meditácie, techniky, takže túto cestu žiaľ som musela absolvovať bez toho, aby som si to vedela vykomunikovať s ním z očí do očí. Ale aj to je skúsenosť, ktorá ma posilnila. Ďalší bod. Pracuj na sebe a rob pravidelné zmeny vo svojom živote. Aj keď by sa jednalo naozaj len o maličkosti, ale tvoj mozog na základe toho, že budeš robiť malé zmeny, tak uvidíš, že zmeny nie sú až také zlé a že v podstate je to bezpečné. Tak potom ťa pustí možno aj do tých väčších zmien a budeš vedieť, dajme tomu po rokoch, opustiť toxický vzťah. A v neposlednom rade je to myslenie. Mali by sme naozaj pracovať na svojom myslení, aby bolo pozitívne, pretože myslenie je veľmi dôležité, veľmi podstatné. O tom znova si povieme niekedy inokedy, ale čo poviem k tomuto bodu je najmä to, že ak chceš, aby sa v tvojom živote stal taký zázrak, tak skús sa sústrediť na veci, za ktoré si vďačný vo svojom živote, alebo vďačná, ktoré ti fungujú. Ak máš, dajme tomu, 99 vecí v svojom živote, s ktorými nie si spokojný, spokojná, a jednu, aj keď len jednu jedinú vec, za ktorú si vďačná, alebo ktorá vie, že ti funguje, tak sa sústreď na tú jednu vec. Na určitý čas sa sústreď len na tú jednu vec. Buď za ňu vďačný, vďačná a potom uvidíš ten zázrak. Stane sa to, že budeš mať v živote 99 vecí, ktoré ti budú fungovať a budeš za ne vďačný, vďačná, a možno jednu vec, aj to možno nie, ale tak samozrejme vždy sa niečo deje, aby nás to hlavne vytrénovalo, aby sme boli silnejší, ale možno tam bude len jedna vec, ktorá ti nebude fungovať tak, ako chceš, ale aj s tým sa dá potom niečo robiť. Takže toľko z mojej strany, nechcem, aby toto video bolo veľmi dlhé. Ak máš nejaký problém vo svojom živote alebo vo svojich vzťahoch a chceš sa na to pozrieť, buď tomu lepšie pochopiť, alebo mať kvalitnejší život a kvalitnejšie vzťahy, chceš si niečo vo svojom živote vyriešiť, tak kľudne ma kontaktuj, napíš mi správu
alebo napíš komentár a môžeme si dohodnúť sedenie a budem sa na teba tešiť a maj krásny deň.